Tohtoročný december je zatiaľ skúpy na snehové zrážky. Súvislá snehová pokrývka sa nachádza až od výšky zhruba 1200 metrov nad morom. Na Lomnickom štíte sa nachádza okolo 55 cm, na Chopku cez 30. Vitajte. Do našej oblasti dnes zasahoval od západu výbežok tlakovej výše. Zajtra bude vplyv výše na počasie u nás slabnúť. Súčasne postúpi cez strednú Európu na východ frontálny systém spojený s hlbokou a rozsiahlou tlakovou nížou, ktorej stred sa bude presúvať z Nórskeho nad Severné more. Teploty sa zajtra vyšplhajú len na -1 až 4, na juhozápade môže byť do 6 stupňov. Zajtra sa pripravte na zrážky vo všetkých skupenstvách. Postupne sa na mnohých miestach vyskytne občasné sneženie alebo dážď so snehom. Na juhozápade to bude skôr dážď. Najviac snehu napadne na severozápade v Trenčianskom a Žilinskom kraji do 8 cm. V okrese Tvrdošín platí výstraha pred vetrom, ktorý dosiahne priemernú rýchlosť do 50 km za hodinu, v nárazoch do 75. Turistiku či lyžovanie zajtra obmedzí hroziaca mohutná výchrica. Zostaňte radšej v bezpečí. Na severe môžu dopravu komplikovať aj snehové jazyky a záveje. V noci bude jasno až polooblačno, na severe a postupne aj inde oblačno až zamračené. K ránu čakajte ojedinelé občasné sneženie alebo dážď so snehom, na juhozápade dážď. Teplota do rána poklesne na 2 až -3, v údoliach okolo -5 až -7 stupňov. Zajtrajšie počasie bude nepriaznivé, najmä na severe krajiny. Situáciu bude komplikovať nielen silný vietor, ale aj nebezpečné snehové jazyky. Na západe bude oblačno až zamračené a na mnohých miestach zasneží, alebo to budú zmiešané zrážky, na juhu miestami aj dážď. V Trenčianskom kraji nie sú vylúčené ani snehové jazyky. Teplota 1 až 6 stupňov. Na strednom Slovensku počítajte postupne na mnohých miestach s občasným snežením alebo zmiešanými zrážkami. Maxima 0 až 4 stupne. Na východe bude podobne, oblačno až zamračené. Miestami sa vyskytne občasné sneženie alebo dážď so snehom. V horských oblastiach hrozia snehové jazyky. Najvyššia denná teplota 1 až 3 stupne. Výlety do hôr si dobre premyslite. Zavládne tam zamračené a veterné počasie, dokonca až mohutná výchrica. Časom sa pridá aj sneženie a zriedkavé snehové jazyky. Vo výške 1500 metrov bude okolo -4 stupňov. Tlak vzduchu slabo poklesne. V pondelok sa počasie upokojí, zrážky sa objavia len ojedinele pri teplote -1 až 5 stupňov. Štedrý deň bude na severe a východe na viacerých miestach biely. Má snežiť, alebo to budú snehové prehánky. Na západe a juhu toľko šťastia mať nebudeme. Bude tu skôr pršať. Teplota vystúpi na -3 až 5 stupňov. Na prvý sviatok vianočný bude spočiatku veterno. Zrážky čakáme len výnimočne pri teplote -2 až 7 stupňov. Vo štvrtok sa počasie zlepší a oteplí sa na 0 až 7 stupňov. Tak nakoniec sa bielých Vianoc zrejme dočká aspoň sever. Pekný večer a dovidenia zajtra. Sviatky chutia lepšie z Lays. Sponzorom programu. Výkon to nebol zlý. Dúfam, že nedostaneme gól do šatne. A ty čo si spravil pre slovenský hokej? Vyhral zlato. Jesenná časť Nikkei ligy je definitívne za nami, ale so CSR aktivitami na Markíze budeme pokračovať aj tesne pred sviatkami. Vítajte pri relácii Gól mesiaca. V novembri sme to mali v redakcii naozaj ťažké, pretože padali parádne góly z ťažkých pozícií. Nakoniec sme sa rozhodli pre túto finálovú peticu. Kovičov center, ale skončil iba na Marcinovej hlave ešte. Azangovo zakončenie, neuveriteľné, 2-1. Azango sa do lopty oprel bez prípravy. Komárno okamžite začína takouto krásnou kombináciou, na konci ktorej je Gambold Gambajar. 48. minúta, 1-0 pre Komárno. Vlasková prízemná lopta na Leginu sa, ten si robí priestor na strelecký pokus a Olelovi 88. minúte vychádza striedanie.
lopta na Ira Younga, vonku z brány je už aj Martin Jonas a